Ok, je zima. Doteraz pršalo, sem každý deň. A tak som sa nachádzal, že stojím po nejakú dobu. Hej, a momentálne je stále dosť veľká zima, nemám mikinu. Sem je hej. A tým, že nemám mikinu, tak ako naozaj. Dneska nebudem asi dlho, je po daždi, čiže mohol robiť viac objednávok, cieľ je znova 10-15 na seba mal včera. Včera bol dostatok objednávok, také na stieľach zachopených. A asi 4 objednávok a fakt páda. Takže neviem objednávok dať. Taká zima na bajku, ako mi teraz mi ešte nebola. Tak ešte pesí jasne fúka vietor. A tým, jak na fúka vietor, tak mi zima nedovala. Ale áno, asi to tak dlho. Dneska, v piatok, skúsim čo najviac objednávok dať. Keď piatok veľa ľudí bude chcieť jesť. Nielen obednú, ale aj nejakú večernú stranu by som nechal. S tým si dobijem obľúva prachu. A potom večerný sme úplne domov asi. Áno. To je to. S tým, že jedna vec, čo asi ešte chápem je to, že v pondelok a útorok stále, že bol písan totálne vyvodnené. Lebo už mám, jak idem v piatok, každý deň sa rozvážal, slnce. Mám svalovú masu a naozaj sa mi nechce už tako chopiť znova. Že od pondelka do piatka, lebo je to náročné na tie nohy. Aj celkovo, mentálne. Takže tak, dám si nejaký rest. Došla nám pahavá objednávka za 2,90 sa mi zdá. Ideme tam, jedný tu a prachu. Objednávka dochučená. Teraz vlastne idem naspäť ku Olparku. A cestou som videl ako presne nejaký typek, noží na zemi. Hlavne asi 6 policajtov. Takže tak, prišla ďalšia objednávočka do Referenz pizzerie, takže ideme hneď ďalšie robiť, to je kúsok odtiaľto. A tam moje doba robiť svoje, takže tak. Taká škoda, že som také 20 sekúnd nenatáčal. Keby som natáčal, videl by ste typka, čo random zastaví v strede ulice predo ňou a zase píše: ja stojím, tak vy ma obchádzajte. Typek mimo, totálne. Som v Budotine, ideme do Považského Chlomca, ty kokos. Je to tu. Ale ako fakt sem nechceš. Je to ďaleko a podchod na Pistickej bol uzavretý. Čiže som sa nevedel dostať. Presne tá chodická časť bola uzavretá. A nevedel sa nejako tam dostať. Takže tak. OK. Donesol som. A
Typka bol strašne milá pani, hej, ako strašne milá, strašne cute. Hej, si objednal si 2 pice, neviem, asi majú nejaký meeting, chceli uhostiť hosti. Hej, strašne milá bola, ako aj som mi telefonoval, aj som mi teraz videl, hej. To bola objednávka za, som zistil náhodou, necelé 4 €. Včera som mal objednávku, hej, kúsok, fakt kúsok od Žiliny, hej, žiadny poľský kilometr, za 4,20. Včera bolo lepšie, o dosť. Hej, OK, som sa, že strátil, či nie? Zamieřte na severovýchod. Odbočte doľava. Ja som dal do mapy, cool, extrémne cool. Som že stretol spolužiačku ako teraz zo stavebnej. Hej, máme ďalšiu objednávku. OK, teraz máme také dilema, lebo... Ja mám dilema. No, dostaneme sa k téme, že mám teraz dilema, lebo akoby ja mám doniesť objednávku fakt, že blízko tomu, kde ako schovávam bike a končil. Neviem, či bude veľa objednávka, mám fakt, že málo percent. Takže asi idem ju zaniesť, budem si na chvíľu oddychať, dobijem mobil na 80%. A pôjdeme kolo 2. Ok, dobrá, voľnícke práce. Hej, badaj ľudí, jak sa máte? Najlepšie mi do komentov niečo. Komenty sú celkom suché. Jak sa máte, čo robíte? Čo vás moje videá bavia? Ako, čo by som mal zmeniť, čo by som mal zlepšiť? Nejakú kritiku konštruktívnu. Niečo také. Alebo váš názor na to, že som bol kuriér. Stiaľ má typečík, veľa vyzerá byť. Typek má holho, takže... Hej. Ako má hologramu, ale pokiaľ má také zahasné. Zaujímavé. Ja som, že to je ten typický pivka. Čo to ide do kračky v piatok večer. Hej, a dá si pivku. Len tak, na chuť. Ja mám pocit, že ak tu idem, tak sa jemne strátilo.
hej, ako iba fakt kúsočok z stachateľ. Ale to by malo byť Hlinska, sa myslím, že som mali z toho Hlinsku, takže dúfam, že sú to len stachateľ. Update, nestachateľ som sa, jej, ale mám 2 minúty na to, aby som to donesol a som tak 10 minút dotiaľ. Ok, ľudia. Práve som odozdal to objednávku, ja idem asi home na nejakú dobu. Hej, potom možno skúsim ešte znova, ale nič nesľubujem. Ale idem vlastne teraz, som odozdal objednávku. Hej, máme zachabených 11:25, čo je dostatok. Hej, na deň už na 100 minúty. Ja budem mala zastal som o 8 som stál, 8 vlastne som vyšiel na autobus. Tak. A teraz vlastne aj dobiem mobil. Vidíme ako to bude, či idem si na objednávku dať. Alebo keď dnes mám haknutím a pôjde, alebo neužijem. Ja sa keď prechome, keď neužijem. Hej. Lebo ja momentálne nemám. Áno. Pôjdem tak nejak, hej, a tomu stavujem videjko. Je tu celkom veľa hluku ako, to si mohol všimnúť, ale to preto, že je po hlavnej ceste. Čo znamená, že no vlastne nič neznamená, ale hej, hlavná cesta robí veľa hluku, takže áno, bude hlavná cesta. Okay. Nie to len pustil, ale pustil. Páchada, cool. Som sexy, som super, som cool. OK. Takže, ak už tu nie je žiadna ďalšia vec, tak sa s vami pre toto videjko lúčim. Hej. Dobček. OK, takže som začal spať. Ak som už spomínal, tak ak mám ďalšie zábery, tak vám vychodím sem, hej, tak máte. Hej. A všetko ostatné zábery, čo tu boli. Viac záberov nemáme z dneška. Takže ja sa s vami lúčim a vidíme sa v Čechách, hej, od tohto videjka v Čechách. Ako respektíve dnes nevidím videjko, lebo v Čechách som absolútne že nič nezničil. Zachobil som, že 13 vrchol, ale ani jeden zábeh. Čiže tak, to bola pauzička dňová na tomto kanáli. Dúfam, že sa vám tento format videí páči, že to ani pozeráte, že vás to baví, že mi to aj možno niekto okomentuje. Hej, a ja sa s vami učím. Peace.